No, nahrávanie sme zapli. Dobrý večer, priatelia. Dúfam, že ma počuť, že ma vidieť, že nebudú problémy, ako boli v Kenii. Dajte mi, prosím vás, spätnú väzbu, či je všetko v poriadku, či ma vidieť, či ma počuť. Janka, ďakujem. Vidím, slyším, vše na 100%, to som rád. No, dobre, tak dneska je štvrtok. Nevysielam dneska z domu, sme na návšteve v Stúpave u céry a u svatky, tak vysielam od nich. Pevne verím, že signál vydrží, že bude všetko po technickej stránke v poriadku. Čiže ešte raz vás vítam, iste ma poznáte, moje meno je František Solár, budem vás dnes večer sprevádzať týmto technickým webinárom. Preberieme niektoré fakty, preberieme niektoré udalosti, ktoré sa udiali v poslednom čase a samozrejme povieme si niečo o hlavných veciach aj do blízkej budúcnosti. Ja by som tak rád začal návštevou v Taline. Viete, že asi pred týždňom, pred 10 dňami vedenie Skyway Capital sme absolvovali návštevu Talina, kde u notára sme zlegalizovali, proste podpísali zápisnicu, podpísali všetky dokumenty, ktoré boli potrebné na zlegalizovanie a založenie EcoPlanet fondu ako zastrešovací fond Skyway Capital, nakoľko samozrejme, že cez tento fond budeme prevádzať jednotlivé adresné projekty. Samozrejme, ako vždy, keď máme možnosť sa stretnúť všetci členovia vedenia Skyway Capital, tak sme mali dlhý meeting, mali sme rokovanie do polnoci. Ten deň, keď sme tam boli, mali sme školenie aj s pánom Galatom, čiže myslím si, že veľmi seriózne sme pripravení na budúcnosť, ktorá nás čaká z hľadiska organizácie, z hľadiska prípravy adresných projektov. Ako viete, ako som už aj v niektorom z tých videí, ktoré som natočil, hovoril, že postupne sa štýl našej práce mení, že začíname sa zameriavať na iniciovanie adresných projektov. K tomu je potrebné samozrejme prispôsobiť aj štýl, tomu je potrebné rozširovať, by som povedal, ako príležitosti v spoločnosti, hlavne formou externých pracovníkov, formou outsourcingu. Vieme, že budeme musieť posudzovať viacero adresných projektov, budeme musieť posudzovať viacero zmluv po legislatívnej stránke, po právnickej stránke a tak ďalej. Čiže zosilňujeme alebo posilňujeme teraz ten servisný tím spoločnosti Skyway Capital, nakoľko tie projekty sa samozrejme rozširujú. My sme sa vrátili s Vladimírom Maslovom v pondelok z Kene. Rokovali sme o možných adresných projektoch. Podpísali sme zmluvu o porozumení, zmluvu o spolupráci so spoločnosťou Elizabeth Waste. Predstaviteľov spoločnosti môžete vidieť aj tu na fotke. Boli sme ubytovaní v takom starobilom koloniálnom štýle postavenom golfovom centre. Vincol, golfové centrum, asi 20 km od hlavného mesta Nairobi, krásne prostredie, kľud. Mali sme naozaj vytvorené dobré podmienky na prácu. Keď sme prišli minulý týždeň, tak hneď na druhý deň sme mali rokovanie s touto spomínanou spoločnosťou. Pán David Makau, tu sedí v strede, je riaditeľom tejto spoločnosti. Predstavili sme im projekt, predstavili sme im možnosti,
Vysvetlili sme našu technológiu. Malo to veľmi priaznivý ohlas na nich. Tu potom na druhý deň sme sa stretli s predstaviteľmi z kancelárie prezidenta. Tento pán má na starosti plánovací proces, infraštruktúru a je verejnú dopravu v kancelárii prezidenta. Veľmi srdečné prijatie. Tiež sme prezentovali naše možnosti, prezentovali sme technológiu. On zase naopak prezentoval možnosti, aké sú v Kenii. Bola to veľmi, veľmi otvorená, družná, zaujímavá debata s konkrétnym vývodom. Keď sme skončili jednanie, on zobral materiály, ktoré sme mu priniesli, ukázal prezidentovi Kenia. Hneď na druhý deň prezident Kenia letel za prezidentom Burundi a tiež začali jednať o možnej spolupráci v implementovaní našej technológii. Kenia je v podobnej situácii, alebo zohráva podobnú rolu alebo úlohu ako Uruguay v Južnej Amerike, nakoľko Kenia má prístav a všetky tie vnútorné krajiny, Kongo a Burundi a Sudán, tieto vnútrozemské krajiny sú vlastne závislé na preprave tovaru cez Keniu z kenského prístavu. Čiže Kenia môže naozaj zohrávať v tejto strednej časti Afriky veľmi dôležitú rolu, čo bolo aj zdôrazňované počas nášho rokovania. Veľmi vecne sme sa porozprávali o možnostiach, veľmi striktne sme si povedali, čo ktorá strana má zabezpečiť, aby sme pripravili feasibility study, čiže tú prípravnú fázu projektu, fázu alebo projekt uskutočniteľnosti. Presne sme si rozdelili úlohy. Ja som už samozrejme posielal naše požiadavky na vstupné informácie od našich partnerov, aby sme už potom v spolupráci s technickým úsekom, s technickou kanceláriou mohli vytvoriť predbežný návrh, predbežnú kalkuláciu, kalkuláciu projektu. Oni tiež presne vedia, čo majú robiť. Všetko smeruje k tomu, aby sme spoločnými silami nachystali prvý adresný projekt, aby sme nachystali veľmi serióznu prezentáciu pre parlament, pre vládu a pre prezidenta Kenie, nakoľko v júni sa v parlamente jedná o budžete na druhú polovicu tohto roka, na budžet, bude sa jednať o budžete, čiže o rozpočte na budúci rok. Na do tohto času všetky tieto aktivity musia byť dokončené. Vieme, že v Kenii je prezidentský systém, čiže prezident má veľkú moc, má veľkú silu v rukách na presadenie vecí. Ako sme boli informovaní na druhý deň od pána z kancelárie prezidenta, prezident tejto technológiou bol nadšený. Ďalší deň sme v Kenii využili na návštevu miest, kde by mohol byť prvý adresný projekt, bol by vo vzdialenosti zhruba 20 kilometrov z takého predmestia. Nairobi ako hlavné mesto má také vzdialenejšie predmestia 10, 15, 20, 25 kilometrov od mesta, odkiaľ každý deň veľmi veľa ľudí cestuje takými malými autobusmi, to sú nejaké 8-10 miestne autobusy, cestujú do Nairobi, samozrejme ráno do obeda tam, po obede večer naspäť, čiže tie cesty sú upchaté. A dopravná situácia je fakt tam dosť kritická. A oni tiež zdôrazňovali jednu vec, že pokiaľ sa nesústredia teraz na riešenie tých problémov, ktoré
a ktoré v tieni ohľadne dopravy sú, tak o 5 rokov tie problémy budú naozaj veľmi veľké a pomaly budú neriešiteľné. Jednou z predností Kene je, že tam sú strašne veľké priestranstvá. Máte trojprúdovú cestu a medzi tými cestami máte 10 metrov široký voľný pás. Čiže z hľadiska umiestnenia našej technológie tam absolútne problém by nebol. A je tam málo ciest. Tie cesty sú veľakrát iba prašné, idú cez buš a tak ďalej. Takže oni vedia, čo s našou technológiou môžu dosiahnuť. Samozrejme, že je to za každým aj taká politická kampaň na ďalšie volebné obdobie. Zaujímavý z nášho pohľadu ten projekt je z toho hľadiska, že je tam skupina finančníkov, ktorá je ochotná značnú časť projektov v Kenii financovať aj v tých druhých okolitých krajinách. A je tam naozaj reálna šanca, aby vznikol taký jednotný dopravný systém, či už nákladný, alebo osobný v týchto štátoch strednej Afriky. Veľmi dôležitý fakt je, ako nám tlmočili, že vláda Kenia do parlament, by som povedal, v Kenii prijalo takých 5 priorít pre Keniu. A tie priority sú pochopiteľné, že zabezpečenie zásobovanie obyvateľstva potravinami, zameriať sa na poľnohospodárstvo, zameriať sa na zdravotníctvo, zameriať sa na školstvo, na vzdelávanie. No a samozrejme medzi tých 5 priorít patrí aj vyriešiť ten chaos dopravnej situácii, vyriešiť naozaj transport, či už nákladov alebo osobnú dopravu, čo samozrejme nás teší, že aj doprava patrí medzi priority parlamentu, ktoré sa majú robiť. Tu máte možnosť vidieť memorandum o porozumení, memorandum of understanding, ktoré sa podpísalo priamo tam areály tohto golfového centra. To je náš partner David Makau pri podpise. Ako som už hovoril, Kenia z tohto hľadiska adresných projektov je veľmi zaujímavá krajina. Osobne by som povedal, že na mňa urobila Kenia väčší dojem ako Nigéria. Je tam trošku iný prístup, sú tam iné možnosti a z nášho hľadiska zabezpečenia financovania projektu, pokiaľ naozaj všetko pôjde tak, ako sme sa dohodli, že je tam skupina finančníkov, ktorá je ochotná financovať tieto projekty, tak si myslím, že veľmi rýchlo sa dajú tie prvé projekty pripraviť a začať budovať. No, s Keniou nekončíme, samozrejme. Zajtra už odlietam do Antwerp na školenie s pánom Galatom. V sobotu máme školenie, jedno z posledných školení tohto typu. V nedeľu potom školím ja duplikáciu celý deň. No, pondelok vylietám naspäť s tým, že si vymením veci a utorok ráno odlietáme s Vladimírom Maslovom do Vietnamu tiež jednať s ministrom dopravy, jednať s vládnymi činiteľmi. Máme tam veľmi silného partnera s veľmi vplyvnými kontaktmi. Ideme jednať o konkrétnom projekte. Budeme mať možnosť tiež vidieť to miesto, kde by sa ten prvý projekt vo Vietname mal budovať. Ja ešte mám 2 dni školenie v Hanoji o duplikácii 23. a 24. februára. Dvojdňové školenie. Potom máme stretnutie s ministrom dopravy, ako som hovoril, ďalší deň s vládnymi predstaviteľmi, potom 2 dni
Máme ísť na obhliadku tých miest, kde by sa mali stavať prvé adresné projekty. Čiže naozaj môžete z tohto vidieť, že február je mesiac, kde som veľmi málo doma na Slovensku, ale myslím si, že je potrebné, teraz je práve to obdobie, keď je potrebné už veľmi konkrétne jednať o adresných projektoch. Viete, tá prípravná fáza zabere určitý čas, aby sme potom ku koncu alebo v druhej polovici v tomto roku už reálne mali možnosť aspoň jeden, dva projekty, aby sme mali možnosť reálne stavať. No, marec čaká nás podpis zmluvy s holdingom. Ešte vám takú jednu informáciu prezradím. Ja som jednal útorok v Čechách s vplyvným človekom, ktorý by mal byť budúci minister dopravy v Českej republike. Je našim investorom. Tento pán, dohodli sme viaceré veci. Vyzerá veľmi reálne, že chcú riešiť situáciu na diaľnici D1 v Českej republike z Brna do Prahy. Dohodli sme, že zorganizujeme delegáciu do Minska v druhom týždni v marci. Sa budú mať možnosť tieto páni stretnúť s pánom Junickým. Budú mať možnosť samozrejme pozrieť náš ekotechnopark s technológiou, náš výrobný závod, kancelárii a tak ďalej. A pokiaľ naozaj by sme ich presvedčili, že táto technológia je vhodná aj pre Českú republiku a naopak oni zase pristúpia, až urobia všetko preto, aby sa urobilo niečo s legislatívou, tak myslím si, že mohol by byť prvý adresný projekt Českej republike. Ale hovorím to len tak, ešte polooficiálne. Určite budeme mať k tomu ešte čo povedať, lebo ten záujem sa javil veľmi, veľmi vážny. Potom koncom marca, posledný marcový týždeň, čakáme delegáciu z Kene, už aj s technikmi, samozrejme s predstaviteľmi tie spoločnosti Elizabeth Way, so zástupcami z kancelárie prezidenta Kene. To by sa malo udiať posledný týždeň marcový. To vtedy musíme pripraviť prezentáciu pre parlament, pre vládu, pre prezidenta. Musí sa urobiť video cez dron, aby sme naozaj trošičku v predstihu tieto veci vedeli všetky pripraviť. A 30. marca nás čaká dvojdňová konferencia v Moskve. Je to na 5. výročie, keď začala fungovať spoločnosť KV Kapitál, kde práve pred 5. rokmi 30. marca bola prvá oficiálna konferencia spoločnosti KV Kapitál v Moskve. Čiže 30. marca bude konferencia. Na druhý deň by opäť malo byť školenie o duplikácii. Až takýmto spôsobom prejdeme viacero krajín. Viacerí z vás budú mať možnosť viackrát počuť prezentáciu o duplikácii. No a potom si to budete môcť samozrejme využívať vo svojich štruktúrach a školiť vašich klientov. V apríli nás čaká záverečný booster, záverečný seminár, záverečné školenie s pánom Galatom. Bude sa organizovať v Spojených arabských emirátoch, práve v mestečku, alebo v meste Šarža, tam, kde sa buduje centrum spoločnosti Skyway.
Budeme mať samozrejme možnosť aj vidieť, ako práce pokročili. Nakoľko viete, že koncom apríla sa má dokončiť prvá etapa výstavby vysokorýchlostnej dráhy pre Unilliot. No a po tomto dátume sa začnú ostré testy, rýchlostné testy nášho rýchlostného dopravného systému. Čiže budeme tam možnosť mať aj my navštíviť toto miesto, kde sa tá výstavba uskutočňuje. Tým pádom ukončíme aj booster, ako ten školiaci proces s pánom Galatom. Tí, ktorí tam budú, samozrejme dostanú certifikáty a tak ďalej. Je to v spojitosti aj s výstavou, ktorá bude od 8. do 10. apríla v Abu Dhabi. Je to výstava dopravných systémov. Je to opäť veľká príležitosť pre spoločnosť Skyway predstaviť technológiu. Akoľko viete, teraz už na samite predvčerom technológia princom, saudsko-arabským princom alebo abudabským princom bola technológia predstavená. Skypod pompezne bola prijatá veľmi pozitívne a môžeme sa hrdiť tým, že naozaj momentálne je na špičke záujmu princov a tých vládnych úradníkov, vládnych činiteľov Spojených arabských emirátov. A viete, čo sa postaví v Abu Dhabi alebo prískosti Abu Dhabi, tak to je celý arabský svet. Čiže v blízkej budúcnosti sa máme na čo tešiť. Skyway technológia tam získava každý deň väčšiu popularitu, väčšie uznanie. A to je samozrejme voda tiež na náš mlyn, aby sme mohli pokročiť v budovaní 13. etapy, začatí čínsko 14. etapu. No a potom 15. A keď sa pajunicky rozhodne, že ten pravý čas, to pravý obdobie, proste začať implementovať technológiu na celom svete a vyjsť so spoločnosťou na svetovú burzu. Ja by som chcel ešte na jednu vec upozorniť. My sme na konferencii na Káloch v hoteli Partizán vyhlásili súťaž, ktorá sa začala 26. januára a končí 30. apríla. Nazvali sme to po stopách kódu Da Vinci, to je jedna časť tej súťaže, no a ďalšia možnosť, čiže to je možnosť návštevy Ríma a zo pár tých miest, ktoré boli aj sfilmované, kde sa hľadali možnosti získania Da Vinciho kódu. Čiže máme kvalifikačné obdobie od 26. januára do 30. apríla. Druhá možnosť bude navštíviť Španielsko na 7 dní, 6 nocí, tým pádom mať možnosť pre tých záujemcov, ktorí budú chcieť samozrejme navštíviť aj Floridu. Výlet do Ríma je na 4 dní, na 3 noci, čo sa vyžaduje. Počas tohto kvalifikačného obdobia sa samozrejme každý z klientov, z investorov, z KV Kapitál môže zapojiť. Musí mať otvorený jeden aktívny investičný balík, treba $25. Kvalifikácia má také dve požiadavky. Jedna požiadavka je na obrat a druhá na expanziu. To znamená, že v tomto kvalifikačnom období od 26. januára do 30. apríla dosiahnu obrat prvých línií, čiže tých ľudí, ktorých máte napriamo zaregistrovaných, už zaregistrovaných, alebo ešte len budete registrovať do prvej línii, dosiahnuť obrat minimálne $10,000, to je prvá kvalifikácia. A druhá požiadavka
zaregistrovať v tomto období od 26. januára do 30. apríla minimálne 6 priamých osôb s minimálne mesačnou investíciou, ktorá je zaplatená $100. Čiže 6 nových ľudí do prvej línie, ktorí majú urobenú minimálnu investíciu mesačnú na splátky $100. Druhá možnosť pre tých, ktorí napríklad sa len teraz registrujú, nemajú rozvinuté siete, alebo ktorí sa budú registrovať budúci mesiac, zaregistrovať troch nových ľudí do prvej línie. Čiže môžu to byť práve tí prví traja ľudia vo vašej štruktúre, ktorí vám pomôžu urobiť, aby ste sa vykvalifikovali do pozície lídra, zaregistrovať troch ľudí napriamo minimálne $200 investíciou. A tí ľudia, ktorí splnia tieto kvalifikačné podmienky, čiže $10 000 obrat s prvou líniou, čiže s priamými zaregistrovanými ľuďmi, vaše osobné investície sa nepočítajú, alebo zaregistrovať 6 ľudí so $100 investíciou, alebo 3 ľudí s $200 investíciou, tak spoločnosť samozrejme prispieje na úhradu tohto zájazdu alebo výletu z $500. A druhá možnosť pre takých ozajstných patriotov Skyway Capital je možnosť navštíviť Koritu v Španielsku na 7 dní, 6 nocí. Tam tá kvalifikácia, požiadavka na obrat je minimálne obrat prvej línie $20 000. Registrovanie 6 ľudí so $100 investíciou alebo 3 ľudí s $200 ostáva samozrejme aj tých platností, s tým, že pre kvalifikovaných klientov spoločnosť uhradí ten zájazd v hodnote $1 000. Je potrebné vedieť jednu vec, že pokiaľ splním napríklad túto druhú kvalifikáciu a mám v prvej línii obrat $20 000, minimálne 15% bónus z týchto $20 000, $3 000 zárobok. To nie je špatné. A to hovoríme zárobok z prvej línie. Pokiaľ samozrejme urobia tú kvalifikáciu aj niektorí členovia vašej prvej línie, či napríklad zaregistrovaní, ešte máte 7%, potom máte 5%, potom máte 4%. Takže je to veľmi seriózne a je to veľká možnosť si zarobiť veľmi slušné peniaze, ísť na ten zájazd zadarmo, stretnúť sa s novými ľuďmi. Termíny na obidva zájazdy budú stanovené jednotne, to znamená, že jeden termín pre zájazd do Ríma a jeden termín pre zájazd do Španielska, aby tí, ktorí sa kvalifikujú, mohli byť samozrejme spolu. Pokiaľ by sa niektorému z vás podarilo splniť obidva kvalifikácie, čiže urobí 20 tisíc a registruje 6 so $100 alebo 3 s $200, tým pádom má splnenú aj tú prvú kvalifikáciu do Ríma, samozrejme sa môže zúčastniť jedného pobytu. Ale na zájazd, pokiaľ sa vy kvalifikujete, môžete zaplatiť aj členom vašej rodiny tú príslušnú čiastku, čiže buď 500 alebo $1 000. Ako som už hovoril, do motivačnej akcie sa môžu zapojiť klienti Skyway Capital, ktorí majú vlastnú investíciu, to znamená otvorenú investíciu, momentálne živú investíciu. To, že bude jeden termín určený pre jeden zájazd, jeden termín pre druhý zájazd, som už hovoril. Čiže opäť, je to ohromná šanca, ohromná príležitosť motivovať vašich ľudí, pomôcť vašim ľuďom, zavolať práve teraz takým vašim kamarátom, ktorým ste ešte nevolali, alebo ste im volali, keď ste vyzačínali, nevedeli ste vysvetliť poriadne ten obchod. Takže využite naozaj všetko, aby ste sa kvalifikovali. Chystáme tam aj robiť pekný program, či už na ten zájazd do Ríma, alebo
do toho Španielska. Opäť v marci bude ukončená 13. etapa. Bude prechod na 13/3, čiže ukončenie 13. etapy. Využite toto spolu tiež na motiváciu, lebo diskonty sa opäť budú meniť, budú nižšie. Za chvíľku začneme 14. etapu. Ja som pevne presvedčený o tom, že 14. etapa sa začne ešte v priebehu tej situácie. Čiže motivujte vašich ľudí, že naozaj teraz je tá reálna možnosť ešte prísť k serióznym množstvám startupových uzavretých akcií spoločnosti Skyway. Zapájajte sa do webinárov, zapájajte sa do verejných prezentácií, pozývajte tam nových ľudí. Včera som sa zúčastnil regionálneho školenia, ktoré organizoval pán Olach v Nitre, síce len na úvode, kde som odprezentoval niekoľko dôležitých vecí, dôležitých informácií. Toto je cesta, ako naozaj ukázať tým novým ľuďom, že spolupráca so Skyway Capital sa oplatí, že spolupráca, seriózna spolupráca so Skyway Capital prináša osoch aj pre toho sponzora, prináša osoch pre toho nového človeka. Závisí len od vás, ako sa k tomu postaviť, ako pomôžete tomu novému človeku. Ako mu viete odkryť tie dvere, ukázať, čo za tými dvermi je. Ako ste vy schopní vysvetliť marketingový plán. Ako ste vy schopní vysvetliť tomu človeku, že naozaj robenie plánov, robenie menného zoznamu. To, čo hovoríme v tom duplikačnom procese, že je veľmi dôležité, od vás závisí, či ten človek bude mať aktívny prístup, alebo bude len jednorazový pasívny investor. A preto sa snažím aj ja prezentovať ten systém duplikácie. Preto sme vymysleli ten materiál pre nových ľudí. Z toho materiálu naozaj môžete vedieť všetko, aké informácie potrebné tomu novému človeku odovzdať, ako ho zapojiť do systému, vysvetliť mu našu hlavnú stránku, ako ho zmotivovať, ako mu pomôcť pri tých prvých. To sú veľmi dôležité veci, ktoré je potrebné robiť. Lebo my organizujeme konferencie, organizujeme školenia na vyššom stupni a podľa mňa práve tá priama, zodpovedná, mravenčia práca v tých štruktúrach nám trošku chýba. Vy lídri musíte vedieť, ako pracovať, ako organizovať čas pre vašich klientov, pre tých ľudí, ktorí chcú s vami spolupracovať, ako ich zmotivovať. Samozrejme, ja z tohto hľadiska urobím všetko možné, čo je v mojich silách, keď ma pozviete na tieto regionálne konferencie, by som povedal, regionálne školenia. Keď som na Slovensku, samozrejme, rád sa zúčastním, rád pomôžem, rád odovzdám skúsenosti, aby naozaj väčšie množstvo ľudí sa zapojilo do spolupráce. Teraz je ten pravý čas. Veľmi, veľmi rýchlo sa krátí čas, keď je ešte možnosť prísť startupovým uzavretým akciám spoločnosti Skyway. Veľmi sa tá doba kráti. Využite naozaj všetky možnosti a povedzte o tomto projektu vašim priateľom. Povedzte ľuďom, ktorí ste sa možno hanbili pred rokom alebo pred dvomi rokmi, keď ste sa zapájali do systému, keď ste boli nováčikmi. Teraz je čas naozaj dopísať kontakty a ísť za tými ľuďmi, zavolať im, stretnúť sa, vysvetliť. Už teraz máme čo ukázať. Je to o mnoho iná situácia, ako bola pred tromi rokmi. Rozpamätajte sa tí, ktorí ste boli prvýkrát s nami na ekofestivale pred tromi rokmi. Bolo tam 7 pilierov postavených a aké wow to bolo pre nás. Porovnajte to s vlaňajším rokom. Keď už sme sa reálne mohli previesť v technológii, kde
Pán Junický nám naozaj ukázal tú cestu, ktorým smerom spoločnosť sa uberá, čo chceme dosiahnuť. Verte tejto vízii, verte tomuto projektu a dajte možnosť vašim blízkym, vašim známym, vašim priateľom, aby vám za krátky čas nevyčítali, že Fero, Jožo, Ďuro, Janka, Vierka, aký si tu kamarát, aký si tu kamarát, keď si o tomto projektu nepovedal. Ten čas príde, keď naozaj začneme implementovať adresné projekty. Tam už to bude o inom. Tam už nebudú voľné prístupové podiely spoločnosti Skyway. Ďalšia dôležitá vec, ktorú nechcem, aby som zabudol pripomenúť, je prebehla výmena uzavretých akcií spoločnosti Skyway na tokeny podľa prístupu pána Junického a podľa inštruktáže, ktorú mohli čítať tí, ktorí túto možnosť dostali, túto možnosť výmeny, že do 3 mesiacov spoločnosť uvedie tieto tokeny na burzu a keď sa to udeje, každý, koho sa to týka, dostane inštruktáž do svojej mailovej schránky, čo robiť, ako robiť a tak ďalej. My teraz ako vedenie spoločnosti Skyway Capital zameriame naozaj veškerú našu činnosť, aby sme sa vedeli pripraviť na tú novú situáciu, ktorá postupne nastáva. Rokujeme o tom s pánom Junickým, rokujeme o tom s pani Nadeždou, s generálnou riaditeľkou Global Transport Investment. Takže myslím si, že veľmi zodpovedne sa pripravujeme na toto obdobie. Každý presne vie, na aké úlohy máme v vedení spoločnosti robiť. Všetci si uvedomujeme, že toto obdobie je veľmi, veľmi dôležité. Ako sa budeme vedieť pripraviť na tú budúcu činnosť, na tie budúce aktivity, to nám bude ľahšie potom v budúcnosti. Čiže ja by som týmto aj ukončil. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi ich môžete napísať do chatu. Ešte máme pár minút. Pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem dnes za účasť. Ozvem sa vo štvrtok budúci týždeň z Hanoja. Bude to v noci, nakoľko tam je 6-hodinový posun. V každom prípade štvrtok môžete s tým počítať budúci týždeň. Technický webinár bude. Áno, ja som už vysielal, neboli tam žiadne problémy s Wi-Fi-nou, takže určite budú čerstvé informácie. Povedzte to aj vašim známym, aby sa pripojili, pošlem mail. Ďakujem vám za účasť a prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dobrú noc.